Takže Cyrus zdraví vás, nech sa vítajte pri ďalšej časti Mobile Legends. Áno, dostal som chuť teraz si zahrať trochu Mobile Legends. Nebojte. Potom budeme drtiť niečo iné aj. Ale na to ešte si dáme trochu pauzu. Teraz si zadrtíme trochu Mobile Legends pekne. Ako nás odber ešte niekto, mákni ho tam. Tak fajnovo ho tam smaknú. Zapni zvon, aby si nič nezmeškal. Poďme to. My magic flows as freely as the wind. What the hell? Držíme si džunglu. Bože, pýtať sa do banov Vejla, keď sám vie, že banuje Trajana do pekla. Not a single worthy foe. Kill all at once. Škoban, niečo sa mentálne. Premýšľam, že Arlota banem, alebo... Do you want to make friends with Nana? To nemyslí vážne, Nanu banovať. Ty kokos. Is to trick the Reaper. A na čomu to budem písať, iba na vypočuť teraz kašľať. Zeste som hrať, nie. Je to mentálnych ľudí dakedy, že proste vidíš, že proste chceš ísť niečo, čo sa ide iba jungle väčšinou. Bo však inak by si to išlo na mid nejak. Karina. Samé papiere tam máme. Som zvedavý, jak to... Žiadny stún. Moskov jediný má stún. Estes má slow. Nejste sa. Teda čo? Máme prvú hru s týmto novým Pick a card, any card. zmeneným menu, predstaveným. You've never seen nothing like this. Just stick. I will stand up for her anytime. Always defeats the villain. Pick a card, any card. Musel mi ho vyžrať, chápete? No need to go soft on the bad guys. Tu musím ísť škovrať. Okay. The enemy has slain the traitor. I will stand up for her anytime. Inak by to dopadlo veľmi zle. Aká by bol lepší, než máme ešte. Ani nenapadlo, ne? Roamer, nenávidíme ste sa. Roamer, to je úplný papier na začiatku. To nie je nič štvorka. Škoda, ne?
Podľa sa ani nekúka. Najlepšie je, že máme Moskova úplne k ničomu a ten STS ja nechápem, čo tam ako robil. Retardovaný. No need to go soft on the bad guys. Musím vyžrať ich blue. Tak nič. I will stand up for her anytime. Slain an enemy. Hero always defeats the villain. Ja hovorím, ten STS je useless, úplne, akože do jungle ti nikto nepríde, veď. Stick to my plan. Dajte si surrender niekomu inému. Nie. Za to, že pikujete papiere, ešte aj papiere si zobrali, a ja som si zobral, ale skôr, že viem si to ovládať a nie, že keď pomáhať niekomu idem, tak zomru. Our turret has No, super. I miss you so much. STS nemá ani defense žiadny ešte. The greatest Mal postaviť najskôr túto mentálnu enchantovaný talizman, nemal mať celú botu, ale mal mať iba proste základ. A potom by mohol stavať defense a nemohol. Čiže proti mid ani nepušuje. To je useless. Chcem ja všetko robiť, to tak vypadá. Ja som videl toho baronga, neboj. Choď mi do riti, nakeruriť. hero always defeats the villain. Useless. Úplne useless. Stand Dementi. Ja viem, že tam je Karina, neboj. We don't need to go soft on the bad guys. slain Lord. Však ale jak som sa tam mal dostať, Krista? Normálneho roamera nemáme. Mentálneho dementa. Neznášame ste sa. Najprimitívnejšia sprostá hra. Za ňou hrať s ním. No STS nevydrží, veď nemá ani defense. Čo ten chce? A ešte strapne. Tá je úplne pomalá, tá ani nevie používať tie spely poriadne. The greatest magician in Ste the mohli vidieť world. na nej. I will stand up for her anytime. I swear, you've never seen magic like this. Jasné. Tak tá špina má šprint, vidíte to?
to on tým. Trapný oný. Immortalitu, ktorú potrebuje, ale až potom. Na čo by si to bral teraz? Card? Any card. Čo spravím? Čo spravím? Bez tanka. S dementným Estesom. Nenávidím Estesa, kokos. Mali by ho vymazať. Poseratý Estes. Ešte je ten bambor na nič. Tak, ak sa vám videjko nepáčilo, tak ako mne, radšej to podpor. Toto je katastrofa normálne. A to už sere, títo hráči. A vidíme sa pri ďalšej hre. Majte sa, usmievajte sa, čaute sa, majte sa. Čaute.